Príjemný pekný večer, priatelia. Vítam vás na informačnom webináre spoločnosti Skyward Community. Opäť ešte trošku tak improvizujem provizorne, nakoľko mám čiernu obrazovku pred sebou a tuto na boku mám externú obrazovku, čiže budem byť tak hlava a trošku ubiehať, lebo zase myš mám na tejto externej obrazovke, takže budem musieť sledovať prepínanie slajdov. No nič, to ešte raz vítam vás na dnešnom webinári. Predtým, ako začneme, prosím vás, dajte mi vedieť, či ma vidieť, či ma počuť, či je všetko v poriadku. Počkáme si chvíľočku, myslím, že Pavel navrátil. OK. Pán Kuchválek, tri plusky. Pán Kulík tiež. Pán Krošlár, dokonca 5 plus je. No dobre, vyzerá to tak, že všetko je v poriadku, čiže môžeme začať. Ja som už niekoľkokrát hovoril, že veľmi dôležité v tejto situácii, aby človek si ujasnil, akou cestou sa chce pobrať v živote, a aký kus zodpovednosti si zoberie za seba a za svoju rodinu. Nie nadarmo hovorím stále o tom, že ľudia musia mať aj plán B. Ako pokračovať v živote, ako zabezpečiť nejaký vedľajší príjem, nakoľko naozaj tá situácia je napriek tomu, že sa uvoľňujú tie reštrikcie, ktoré boli dané jednotlivými vládami. Ja som o to presvedčený, že keď toto všetko skončí, svet sa zmení. A zmení sa veľmi, rapidne sa zmení. Ja by som chcel dneska zamerať svoju prezentáciu, nakoľko vidím, že sú tu aj noví ľudia, práve na jednu vec ukázať vám ten plán B, ten možný plán B pre vás, ako proste sa zapojiť do tohto projektu, o ktorom budem dneska hovoriť. Je to jedno, či sa zapája do tohto projektu človek, ktorý proste má menej peňazí, ktorý so svojou rodinou prežíva z mesiaca na mesiac, lebo takých ľudí je veľmi veľa. A osobne tiež poznám veľa takých ľudí. Viacerým som pomohol v priebehu tejto krízy, alebo tejto pandémie. Čiže my nehovoríme o projekte, kde je potrebné investovať veľké sumy. My hovoríme, že je potrebné sa zapojiť do projektu. A prečo sa zapojiť, to vám sa bude snažiť dneska vysvetliť. A samozrejme je tu príležitosť a plán B aj pre tých ľudí, ktorí sú doma, majú našetrené peniaze a rozmýšľajú o možnej investícii. Áno, veľmi príťažlivé sú investície do rôznych kryptomien, ale ja som tiež investovala, čo do januára som mal zarobené, tak som všetko stratila, teraz som tak lahúčko v mínuse. Čiže naozaj je potrebné si zvážiť, kde dať svoje peniaze, kde je taká zabezpečená možnosť. No, samozrejme, že každá investícia prináša aj nejaké rizika. To už závisí naozaj jednak od projektu a závisí od vás, aké riziko ste ochotní znášať. Ja sa budem snažiť dneska vysvetliť jednu dôležitú vec, že to, čo hovoríme, že naše investície, respektíve kreditovanie tohto projektu je zabezpečené. Čiže poďme na to, dovoľte, aby som sa predtým predstavil, moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technologickej univerzity v Bratislave. Od decembra som investorom spoločnosti, 2015 som investorom spoločnosti SkyWay, od decembra 2017 na pozícii expert a tiež člen vedenia Skyward Community. Ako nespočetne raz som spomínal, že mňa fascinujú umelci, ktorí majú víziu, ktorí vedia tú svoju víziu zhmotniť, dať to do obrazu, nakrútiť film.
Naozaj mám rád režisérov, ktorí majú fantáziu nakrútia film, ktorý sa nám na prvý pohľad stá tak akože science fiction, také sci-fi. Ale ak ubiehajú roky, tak sme svedkom toho, že tie udalosti, ktoré sa odohrávali v tom filme, sa nejakým spôsobom naplní. Veď z takýchto veľkých umelcov v cárskom Rusku patril aj maliar Einem, ktorý v roku 1914 namaloval sériu obrazov, kde hlavná téma týchto obrazov bola, že kreslil dopravné systémy na druhej úrovni. Všimnite si tu, koľko fantázie, ako keď som bol dieťa, keď som prvýkrát čítal romány od Jula Verna, je toto isté. Dopravný systém na druhej úrovni v roku 1914. Keď si pozrieme druhý obrázok, tiež to je taká typická situácia v tých rokoch s dopravou, ale tiež na druhej úrovni nejaké dopravné systémy, typujem, že sú kolejnicového typu. A v tom obrázku taktiež na stožiári doprava na druhej úrovni. Maliar Einem dal tejto sérii obrazov názov, že Moskva od 200 rokov. 1914. A ja môžem ubezpečiť tam hore pána Einema, že o 100 rokov sme jeho víziu predbehli, koľko už teraz sú zadefinované projekty pre Moskvu v našej bielej knihe White Paper. Tí, ktorí ste nečítali, tak je k dispozícii na našich stránkach. A tam sa dočítate v tom roadmape, kde je popísaná perspektíva spoločnosti do roku 2050. Perspektíva spoločnosti Skyway do roku 2050. Nájdete ešte jednu firmu, ktorá presne popísala, čo bude robiť do roku 2050. Veľmi ťažko budete takúto firmu ešte nejakú hľadať. Ale vrátim sa k tým malbám. Vízia je krásna. V dnešnej dobe odborníci tiež diskutujú o tom, že východiskom pre ľudstvo v doprave je výjsť s dopravou na druhú úroveň. Čiže tam, kde nebude zavádzať peším chodcom, nebude zavádzať iným dopravným systémom, že naozaj gro dopravy by malo byť na druhej úrovni. No ale kde sme sa dostali z tejto vízie? Dostali sme sa do takejto reality, kde vidíme, toto je obrázok zo Spojených štátov, skúste spočítať tie jazdné pruhy, myslím, že tam okolo 30. A toto je reálna situácia vo veľkomestách v Ázii. Ja som na vlastné oči videl túto situáciu, či na americkom kontinente, či v Ázii, vo viacerých veľkých mestách. Jedným slovom, katastrofa. Podobná situácia je v prístavoch. Ja keď som pracoval pre jednu zahraničnú dánsku firmu, som veľa cestoval do Dánska autom, a v Hamburgu v prístave som nastúpil na loď, tá ma previezla na dánsku stranu. Videl som v Hamburgu v prístave spustu kontajnerov. Ale nastokované kontajnery do výšky 5-6 poschodových budov som videl v Montevideu v Uruguaji, v Južnej Amerike. Tie kontajnery čakali niekoľko týždňov, veľakrát niekoľko mesiacov na transport do vnútrozemia. Čiže naozaj tých problémov v doprave momentálne máme veľmi veľa. Medzi tie hlavné patrí preťaženie dopravných ciest. Vidíme každý deň už v tých okresných mestečkách, napríklad tu na okolí Dunajská Streda, Galanta, Šala, Nové Zámky, ešte pred 5-6 rokmi zápky neboli. V dnešnú dobu už aj v týchto menších mestách sú zápky. Nehovorím o Bratislave. Nedostatočná bezpečnosť. Je to tiež jeden z veľkých problémov, nakoľko každý rok zomiera viac ako 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. 20 až 25 miliónov ľudí je natrvalo postihnutých.
dôsledku dopravných nehôd každý jediný rok. Znečisťovanie životného prostredia, to snáď ani už nie je potrebné o tom hovoriť, už ja hovorím, že je potrebné veľmi rýchlo konať. A ja si myslím, že Greta nás nezachráni v tomto, lebo znečisťovanie životného prostredia dosiahlo taký stupeň, že odborníci predpovedajú, že pokiaľ ľudstvo do 10 rokov neurobí seriózne kroky na nápravu tohto stavu, a po 10 rokoch sa dostaneme do bodu, z ktorého už nebude návrat. Toto bolo jedno z moment, jedno z kritérií, prečo som sa pripojil a ja pred 5 rokmi k tomuto projektu. Lebo priamo tento projekt rieši aj znečisťovanie životného prostredia. Vysoká energetická spotreba. Vieme, že každý rok v poslednom čase pribúdajú nové technológie, ale aj sa zvyšuje spotreba surovín rok čo rok. Každý rok je vyšší. Je to potrebné tiež vo veľkej miere obmedziť. Ja sa vám pokúsim v dnešnej prezentácii odpovedať na tieto hlavné 4 problémy, akým spôsobom by sa dali riešiť. Áno, ja som videl veľmi kvalitné cesty, ktoré sú robené v arabských, napríklad v Dubaji, v Katari, v Ománe. Áno, ale príde jedna púštna búrka, tam, kde včera bola cesta, dneska je piesok. Neustále čistenie proste tých ciest tiež proste predražuje prevádzkové náklady. Áno, častokrát čítame v novinách, že zase sa zrútil nejaký most, prednedávno opäť v Taliansku, že voda zobrala most a tak ďalej. Čítame o kalamitách, aj sme ich prežívali, niekoľko kalamit. Spamätám asi 5-7 rokmi, asi 2 dní pred novým rokom napadlo toľko snehu, že na 7 dní sme ostali v starých horách za Banskou Bystricou, hoteli, lebo napadlo viac ako meter snehu. Nejazdilo nič, ani vlaky, ani autobusy, ani auta, samozrejme. Ako týmto vyčíňaniu prírody predísť, alebo ako čeliť? Takým problémom je samozrejme to, že my neničíme len sami seba ako ľudstvo, ale ničíme okolitú prírodu, ničíme živočíchy a samozrejme ničíme celú našu planétu. Takéto obrázky snáď už nikdy nebudem musieť ukázať. Samozrejme, že ľudstvo sa snaží proste riešiť nejakými krokmi túto zlú situáciu. Ako som hovoril, odborníci to dopravu si uvedomujú, len je už potrebné konať. A možno taký jeden krok k lepšiemu. Ja si osobne myslím, že čo sa poslednú dobu deje s elektromobilizmom, to je len taký nejaký medzikrok, nakoľko už podľa štatistík vieme, odborníci hovoria, že tá negatívna uhlíková stopa po elektromobiloch je väčšia ako po dízlovi. A samozrejme, každý elektromobil potrebuje elektrický prúd. A ten sa musí niekde vyrobiť. Elektrárne, ktoré spalujú uhlie, plyn, ropu. Máme atomové elektrárne. Zase je problém, kde s nukleárnym odpadom a tak ďalej. Čiže neriešime globálne ten problém ani ušetriť suroviny, ani znečistenie ovzdušia. Len ideme nejakým krokom k nejakému cieľu, ale je to veľmi, veľmi malý krok. Odborníci hovoria, že pokiaľ by sme vymenili všetky dieselové autá, vrátane kamionov za elektromobily, potrebovali by sme postaviť ešte jedný vlhkovec. Lebo je potreba väčšia spotreba elektriky. Už vidíme a čítame správy z Nórska, ktoré je takým priekopníkom v rozmachu elektromobilizmu. Že ľudia si v noci ťahajú káble, nabíjací auta na parkoviskách a tak ďalej. Že je nedostatok v niektorých mestách elektrickej energie. Práve kvôli veľkej spotrebe elektromobilu. Áno, riešením, ako som už spomínal úvod, aj podľa odborníkov, je dostať dopravu na druhú úroveň. Sú rôzne pokusy. Siemens, magneticko levitujúci systém, ktorý máte možnosť vidieť na tomto obrázku. Áno, pozrite sa, aká mohutná stavba to musí byť. Koľko materiálu,
je potrebné upotrebiť, aby sa takáto stavba postavila. Jeden kilometr sa postaví za 70 miliónov dolárov. To je taká základná cena. Väčšinou sa to pohybuje okolo 100 miliónov. V Šanghaji postavili jednu trasu magneticko-levitujúceho systému z letiska do centra mesta. Je to niekoľko kilometrová dlhá trasa. Stála 4,5 miliardy dolárov. Veľmi vysoké sú prevádzkové náklady. A samozrejme, takáto masívna stavba sa nedá hoci kde postaviť. Takže tiež to nie je globálne riešenie. V Nemecku postavili niekoľko dopravných systémov na druhej úrovni po vojne. Pozrite sa na tú konštrukciu, na tú opachu. Samozrejme, ani jedna z týchto systémov už dávno, dávno nefunguje. Čína je takým progresným štátom v budovaní dopravy na druhej úrovni. Len tiež sa pozrite na to monštru. Proste tiež sa nedá hoci kde postaviť. Áno, ani zubačka není riešenie pre všetky trasy na horských oblastiach. Áno, je to zážitok. Ja si pamätám na moju prvú jazdu so zubačkou v Starom Smokovci, bol som ma tak 6-7 rokov, sme mali školský výlet, bol to zážitok. Áno, opäť neriešíme situáciu, ale ani s lanovkami. Napriek tomu, že už v niektorých mestách sa budujú lanovky, ale viete, ohľadne previsu lana, tie stožiary musia byť veľmi, veľmi vysoké. Aby som vám nechcel predstaviť inovatívny revolučný dopravný systém pre 21. storočie spoločnosti Skyway. Naša spoločnosť je Skyward Community s mluvným partnerom holdingu, s mluvným partnerom spoločnosti Skyway. A možno, že sa vám zdá práve tento obrázok, ako som hovoril, ľudia, také sci-fi, také science fiction, kedy to prvoha bude v budúcnosti premávať. Môžem vás ubezpečiť, že dopravné systémy už premávajú vo viacerých krajinách. Sú to tzv. Mobilné alebo dopravné androidy, ktoré komunikujú medzi sebou. Sú 100% automatické, nie je tam žiadny šofér. Tieto kolajnice, kolajnicové estakády sa dajú využiť, jedna estakáda sa dá využiť na 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov. Môžu to byť samozrejme jednokolajky alebo dvojkolajky. Tu hore vidíte vysokorýchlostný dopravný systém s dosiahnutou rýchlosťou okolo 500 km za hodinu. Tu dole máte možnosť vidieť nákladný dopravný systém. Na druhej kolaji môže byť umiestnený taký turistický ľahký dopravný systém. A na ďalšej kolajnici môže byť umiestnený medzimestský alebo mestský sekcionovaný dopravný systém. Samozrejme, v tých kolajniciach sú umiestnené všetky potrebné energetické vodiče, zberače energie, elektrického prúdu, internet, káble a tak ďalej, prenosové káble a tak ďalej. Čiže nie je potrebné kopať kanál pod týmito dopravnými systémami. Máte možnosť vidieť reálny obrázok z nášho ekotechnoparku, o ktorom ešte budem hovoriť. Tu na hornom obrázku vidíte dopravný systém Unibike. Na kolajnicovom systéme, aby som sa trošku pristavil pri týchto kolajniciach, prečo sa nazýva táto doprava strunovou dopravou? Nakoľko v každej kolajnici vo vnútri sú umiestnené oceľovo-uhlíkové struny, také dróty, ktoré sú napnuté na určitú pnutosť. Pnutie udáva nosnosť kolajníc. Konkrétne tá kolajnica, ktorú vidíte tam hore, kde som nastavil strelku, tak nie je hrubšia ako tento môj mobil. Kde ho mám ukázať? Tu. A vnútrajšok ešte tej kolajnice je vyplnenou špeciálnou antikoróznou, takou, by som povedal, betónovou zmesou. Čiže všetky potrebné veci, ktoré je nutné, či už k internetu, či zberače elektrického prúdu, či proste vodivé káble, všetko je umiestnené vo vnútri týchto kolajníc. Dole vidíte mestský dopravný systém, ktorý dosahuje maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu. V tomto prípade to je trojsekciovaný minibus. Opäť ďalší reálny obrázok. Vidíte, že keď sa zvýšilo
tnutie tých strún, tak väčší dopravný systém kľudne môže jazdiť na týchto tenkých kolejnicách. Toto je unibus pre 14 cestujúcich. Tu vám predstavujem náš klenot, je to dopravný systém Unijot s dosahovanou rýchlosťou 500 km za hodinu. Podotýkam tu tiež reálny obrázok zo skúšobnej trasy v Bielorusku, v Marinej Gorke, je to z nášho technopáru. Tu vidíte riešenie prepravy nákladov, ktoré môže byť či už aj v tekutom stave, v plynnom stave, tuhé náklady, aj pasový dopravník, ktorý sa je možné vybudovať tam na vzdialenosť 100 km a priamo môže dopravovať vyťaženú surovinu z bane k spracovávateľovi. Tu na hornom obrázku vidíte náš najľahší dopravný systém, Univin, využiteľný práve v horských podmienkach. S minimálnou úpravou, s možnosťou, aby si dali lyže alebo snowboard, dali dať z vonkajšej strany, sa to dá kľudne upraviť. Na ďalšom obrázku vidíme kombináciu mestskej dopravy s medzimestskou vysokorýchlostnou dopravou. Vidíte, že na jednej koľajnicovej estakády, v tomto prípade dva typy dopravy nezávislé na seba. Tu pozadí vidíte našu stanicu, ktorá je budovaná tiež v našom technoparku. Toto je fotomontáž, toto je fotografie, respektíve navrhnutý dopravný systém pre Rigu, ale pripomína mi to Bratislavu, keby tam vľavo bol ešte Bratislavský hrad, ako most SMP, ale to, čo vám chcem povedať, že tento most je tie strunový. Držia tento most tieto struny. Ako koľko ich je? My tiež máme struny, ako som hovoril, ktoré držia náš koľajnicový systém, ale sú umiestnené vnútri. Tieto kabinky sú nezávislé na sebe, každá jedna má vlastný pohon. To znamená, že v špičke, napríklad ráno, keď ľudia chodia do roboty, alebo po obede, keď idú z roboty, môžeme doplniť na trasu niekoľko takýchto kabiniek a cez deň, keď je menej cestujúcich, môžeme ich ubrať. Všimnite si porovnanie investičných a prevádzkových nákladov. Aké sú obrovské investičné náklady na vybudovanie takéhoto širokého mostu? A v porovnaní naša technológia je naozaj jedna desatina možno, ešte možno menej. Aj tieto piliere, ktoré sú tu umiestnené v tejto vode, by nemuseli byť, lebo 600 metrov tento koľajnicový systém znesie dopravné kabínky bez podporných systémov. A tento obrázok nie je reálny, ale ukazuje vám na ňom kombináciu napríklad mestskej dopravy a prepravy morských kontajnerov. Mimochodom, už prepravu morských kontajnerov tento rok tiež spoločnosť začne certifikovať. Toto riešenie na vykládku a nakládku veľkých nákladných lodí bez využitia prístavu. Poďme sa pozrieť teraz na spotrebu, aby som naozaj dal na všetky tie problémy, o ktorých som v úvode hovoril, odpoveď alebo riešenie. Ja som vám vybral dva modely. Tento model, to je Unibus, 14 miestný, pre 14 cestujúcich. Pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 litra paliva na jedného cestujúceho. Vynásobte to 14-tými. A vidíte vám veľmi zaujímavé číslo. Druhý model je náš Univiot. Mimochodom má koeficient odporu vzduchu 0,065, čiže 10-krát menší ako koeficient odporu špeciálne vyrobeného Bugatti na športové účely. Ten má koeficient 0,62. Tento Univiot je pre 6 pasažierov, pre 6 cestujúcich, pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebováva 0,93 litra paliva na jedného cestujúceho. To je prenásobíte šiestimi, tak vám vyjde 5,86 litrov s 500 km rýchlosťou na vzdialenosť 100 km.
Toto je možnosť, ako šetriť so surovinami. To sú milióny a milióny tón ušetreného paliva každý rok. Milióny a milióny tón. Chceme sa pozrieť na ďalšie veľmi dôležité parametre z hľadiska inovatívnej dopravy, alebo z hľadiska dopravy, ktorá je žiadúca pre 21. storočie, nakoľko tie dopravné systémy, ktoré sa budú rozvíjať v tomto storočí, musia splňať veľmi prísne prevádzkovo technické, technologické parametre. Tak poďme sa na nich pozrieť. V porovnaní naša technológia s inými konvenčnými dopravnými technológiami, napríklad s železničnou dopravou, kamionovou dopravou, jednokolajkou, leteckou dopravou, metro, magneticko-levitujúce systémy, lanovky, vodná doprava, železnica a tak ďalej. Pozrieme sa na investičné náklady. Keď to zrovnáme s magneticko-levitujúcimi systémy, som hovoril, že tam investícia na 1 kilometr začína pri 70 miliónoch, tak v našom prípade investícia na 1 kilometr začína pri 1,5 milióna. Samozrejme, môže byť aj 7. To závisí od tých podmienok, aké sú, kde sa ide ten dopravný systém stavať. Ale začíname pri 1,5 milióna dolárov. Prevádzkové náklady, veľmi dôležitý parameter hľadiska investícií. Samozrejme, najnižšie prevádzkové náklady sú s vašou technológiou. Spotreba energie. Ja som vám demonstroval pred chvíľou slide, kde samozrejme aj tie ostatné naše dopravné systémy majú podobnú spotrebu, že takú 7-krát až 10-krát menšiu ako iné dopravné systémy. Kapacita. Moskovské metro, ktoré je považované jednu z najväčších na svete, má maximálnu kapacitu 40 tisíc cestujúcich za hodinu. Nadopravný systém má 50 tisíc. Vyčisťovanie životného prostredia. Kardinálny problém. Ako som hovoril, doprava je najväčším prispievateľom ke znečisteniu životného prostredia. Máme riešenie. Nehotovosť. De facto de jure, nehovorím, že nulová, ale samozrejme, že sa môže stať všeličo, ale z hľadiska tých čísiel, ktoré vykazuje naša dopravná technológia, je minimálna možnosť nejakej nehody. Vráťme sa k tým problémom, o ktorých sme hovorili. Preťaženie dopravných ciest. No, náš dopravný systém sa buduje na druhej úrovni. Znamená o výške 5, 10, 20, 30, 50 metrov nezavadzia nikomu, nezavadzia ničomu. Tie dopravné systémy, tie kabínky medzi sebou komunikujú. Aj keď sa niečo stane proste, tak môže prísť tá najbližšia kabínka, oni sa to odkomunikujú, pripoja sa jedna k druhej a tá ktorá prišla na pomoc, odtiahne tú poškodenú kabínu. Nedostatočná bezpečnosť dopravných systémov. V našom dopravnom systéme sú využité najmodernejšie systémy bezpečnosti. Kamery na infračervené lúče, rôzne čipy, rôzne snímače, detektory pohybu, rôzne detektory, ktoré sledujú drony, ktoré sledujú lietadlá, okolie, na pravo aj na ľavo od našej trati až do vzdialenosti 300 metrov. Rôzne systémy, napríklad na skenovanie tvári a tak ďalej a tak ďalej. Čiže bezpečnosti sa venuje v spoločnosti Skyway naozaj veľmi veľa. Znečisťovanie životného prostredia. Využívame len čistú energiu. A v tomto duchu spoločnosť razí cestu aj v rámci spoločnosti, ktorá je spoločne založená s našimi partnermi zo Spojených arabských emirátov Green Tech, kde sú ďalšie projekty využitia zelenej energie. Vysoká energetická spotreba. Ja som vám ukazoval spotrebu, čiže tam naozaj
vieme ušetriť milióny a milióny tón paliva každý rok. Kto je autorom tejto slunovej dopravy, kto je nositeľom myšlienky tejto slunovej dopravy, je to ruský vedec Anatolij Eduardovič Junický, ktorý 40 rokov obetoval zo svojho života na túto slunovú dopravu, začínal na nej pracovať od roku 1978 a to už je naozaj viac ako 40 rokov. Pán Junický je ruský vedec, je členom asociácie ruských kozmonautov, môj dobrý priateľ, veľakrát sme sa stretli, zajtra máme s ním práve tiež videokonferenciu. On povedal sám, vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom nie horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny dizajner Skyway Anatolij Junický. Viete, veľakrát sledujem rôzne diskusie na tínedžerov na sieťach, na internete, kde rôzne skupiny diskutujú, či to je podvod, tá technológia Skyway, vedomí, tie systémy sú len nejakého papundeku, oni nejak robia animácie s týmito dopravnými systémami, nič nie je reálne. Tak ja vám chcem vás jednu upozorniť, že už 5. rok sa spoločnosť venuje aj propagácie svojej technológie. Sme sa zúčastnili na veľmi významných viacerých svetových výstav, napríklad na prvej výstave Inotrans, sme sa zúčastnili v roku 2016 s našim Unibike-om a Unibusom. To sú čakatelia, aby sa dostali k našemu stánku. Na stánok je to vzadu. Tu sa nejak nečaká, to je švajčiarska firma, ktorá vyrába kabínu. Ale k nášmu stánku každý deň od rána do večera ľudia čakali, aby sa mohli dostať a mohli sa odfotografovať v našom dopravnom systéme. To bolo rok 2016. Od tej doby sme navštívili veľa medzinárodných výstav, či už v Indonézii, či už v Dili, v Indii, či v Moskve, či v iných európskych krajinách a mestách, kde sme odbornej verejnosti predstavili niekoľkokrát našu dopravnú technológiu. O dva roky neskôr, v roku 2018, sme sa opäť vrátili na Inotrans do Berlína s našim dopravným systémom Junior, ktorý, ako som už hovoril, dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. Všetky činnosti spoločnosti, ktorá sa nachádza v Minsku, v hlavnom meste, koľko tam máme, hlavné kancelárie, aj výrobný závod, že v Minsku, v Bielorusku, všetky činnosti spoločnosti Skyway Technology sú ocertifikované. Samozrejme, že máme vlastné kancelárske priestory, vlastné dizajnerské štúdia, konštruktorské dielne. A momentálne pracuje v spoločnosti viac ako 1000 vysokokvalifikovaných odborníkov. Sú rôzni konštruktéri, inžinieri, technici, ITčkári, nálezcovia, spustu profesií a ten počet sa neustále zvyšuje, lebo už sa robí aj na konkrétnych projektoch, nakoľko pádinecky zahlási už aj na našom ekofestivale v auguste, že tento rok, rok 2020, je prelomový pre spoločnosť Skyway, nakoľko vychádzame s našou technológiou na svetový dopravný trh. To znamená, že prvé projekty, reálne projekty už tento rok spoločnosť začne stavať. Samozrejme, ako som už spomínal, v Minsku máme aj výrobný závod, ktorý momentálne je pripravený formou rolling stocku uspokojovať potreby prvých našich zákazníkov. A verte mi, že tých projektov je naozaj dosť. Takže preto začíname a máme postaranú prácu minimálne 50 rokov. Ja som už spomínal, kde moje prezentácie niečo eko, o našom ekotechnoparku.
je budovaný asi 60 km od Minska pri mestečku alebo dedine Marina Gorka, má rozlohu 37 hektárov. 6 druhov dopravných systémov je dobudovaných a väčšina z nich je odcertifikovaná. Ekotechnopark slúži ako výkladná skriňa spoločnosti, slúži samozrejme na certifikáciu, na testovanie všetkých dopravných systémov a posledné 3 roky ho navštívilo desiatky a desiatky štátnych delegácií, delegácie rôznych ministrov, vládne delegácie, rôzne významné osobnosti. Mimochodom v Lani aj Steve Segal navštívil tento ekotechnopark a vyjadril veľkú podporu tomuto projektu. V súčasnosti budujeme naše druhé centrum v Šarži v Spojených arabských emirátov, kde sme v Lani už dokončili prvú etapu výstavby, 400 metrovú skúšobnú trasu pre náš Unibike, ktorý momentálne je pod certifikačným konaním a momentálne sa buduje 2,5 kilometrová trasa, ktorá bude kombinovaná, jednak bude preparovať študentov do americkej univerzity, kde študuje viac ako 50 tisíc študentov, bude preparovať morské kontajnery, ako som spomínal, aby čím skorej mohli sa tieto dopravné systémy certifikovať. Momentálne sa dokončuje výstavba jediného a prvého dreveného ekodomu Spojených arabských emirátov, ktorý bude súčasťou tohto nášho centra. Dostávam otázky ohľadne Expa 2020. Vieme, že malo sa konať v Dubaji v októbri. Táto výstava mala otvoriť svoje brány až do apríla, čiže táto výstava mala trvať pol roka. A už boli prvé informácie od ministra dopravy Spojených arabských emirátov, že zrejme sa táto výstava preloží na budúci rok a také konečné rozhodnutie by malo padnúť toho organizačného výboru v júni. Pajerický namarko toho povedal, že Skyway má aj plán B. Čiže vidíte, že aj spoločnosti majú plán B, v prípade, ak nevím, kde plán A. Preto v úvode som tiež pripomenul vám všetkým, že každý rozumný človek, ktorý cíti zodpovednosť a chce proste postupovať a chce niečo dokázať, musí mať plán B. A tým plánom B pre spoločnosť Skyway je, že do októbra budú 3 exponáty pripravené. To znamená, že tí záujemci, ktorí budú chcieť sa prísť pozrieť na naše exponáty, na naše centrum, budú sa chcieť previesť na našich dopravných systémoch, bude táto možnosť im umožnená. Takže my svoje slovo držíme. Druhá taká palčivá otázka je, aký vplyv má táto situácia okolo koronavírusu na výstavbu. Zatiaľ môžeme povedať, že práce pokračujú podľa plánu. Každý týždeň môžete sledovať čerstvé informácie aj z výstavby tohto nášho centra v Šarži. Čiže spoločnosť je z tohto ohľadu veľmi otvorená, proste informuje, dodáva nové fotografie, dodáva nové videá, nové informácie o priebehu výstavby v Šarži každý týždeň. Toto sú reálne obrázky práve z toho certifikačného procesu našho Unibike, to je Unibike pre Unibus, by som skôr povedal, pre 4 osoby. Majú unikátne. Sú použité netradičné materiály, dvojzónová klimatizácia. Samozrejme, tie materiály sú použité vzhľadom na to, aby odolávali veľkým teplotám cez deň, na zime, v noci aj odolávali púštnej búrke, vetru a tak ďalej. Vnútrajšok Unibusu je veľmi komfortný. Ja by som povedal, že je tam viacej komfortu ako business klase lietadle. Ja som mal možnosť sedieť v tomto Unibuse ešte predtým, ako sa dopravím do Šarži. Je tam chladnička, je tam odkladací priestor, sú tam monitory a tak ďalej, vizuálna Wi-Fi technológia. Čiže
naozaj je nabúchaný tento náš unibus. Je to samozrejme VIP unibus pre arabských šejkov. Môžeme sa pochváliť, že vláda Spojených arabských emirátov v priebehu koncu vonajšieho roku odhlasovala 15 projektov, ktoré sa budú realizovať v Dubaji v priebehu tohto budúcich rokov. Medzi týchto 15 projektov je aj výstavba nášho dopravného systému priamo v centre Dubaja, 15-kilometrovej trate s 21 stanicami. Momentálne sa koná výberové konanie na firmu, ktorá túto trasu bude stavať. Čiže to už je naozaj reálny projekt. Poďme si ešte raz zhrnúť výhody nášho transportu a dopravného systému. Samozrejme, že ten dopravný systém je inovatívny, nadzemný, s vysokou rýchlosťou, je bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný a priateľský k životnému prostrediu. Prosím vás, to sú atribúty, ktoré sa bezpodmienečne budú týkať dopravných systémov pre 21. storočie. Ukážte mi ešte jeden takýto, nejaký konvenčný dopravný systém, ktorý spĺňa všetky tieto parametre. Ešte by som dodal, ktorý šetrí aj spotrebu surovín. Poďme teraz sa trošičku pozrieť na fungovanie spoločnosti. Ja som spomínal, že pán Junický začal pracovať na dizajne technológie od roku 1978. To bola aj najlepšia fáza jeho práce. V roku 2014 sa spustilo financovanie spoločnosti, o ktorom ešte budem hovoriť zvlášť. V 2015 sa začalo projektovanie a výstavba ekotechnoparku, kde sme mali možnosť prvýkrát sa zúčastniť ako festivalu v apríli, práve na narodeniny pána Junického, kde som ho ja prvýkrát stretol, kde mu pozval na svoje narodeniny. A to bolo v apríli v roku 2016, od toho času už boli 4 ekofestivály, už tie sa konali potom stále v auguste. Čiže začala sa výstavba, konštrukcia prvých dopravných systémov. V roku 2018 začal sa certifikačný proces a demonštrácia dopravných systémov. A tento rok, ako som hovoril, je to implementácia a prinesenie našej dopravnej technológie na svetový dopravný trh. Čiže som to máte možnosť vidieť, že spoločnosť KVN nie je nováčikom na trhu, ale samozrejme, viete, tá technológia nie je o nič jednoduchšia ako technológie, ktoré sú použité v leteckom priemysle. Vždycky tiež často hovorí, že dokonca aj Boeing, kým vzletel, a od toho času, kým vznikal prvý dizajn, uplynulo 40 rokov. A to sú informácie, ktoré si môžete preveriť aj na internet. Takže nemôže sa tak, my staviame dopravný systém. Pán Junický nevynašiel jeden nový druh nejakého auta, napríklad ako Elon Musk. Ale my ideme implementovať nový dopravný systém. Aj s koľajnicovými cestami, aj s dopravnými systémami, aj proste je potrebné vyriešiť prekládky a tak ďalej. Čiže naozaj je to nový druh dopravného systému. V roku 2014 začalo financovanie spoločnosti formou crowdfunding. Celá tá postupnosť, celá tá implementačná, certifikačná fáza, čiže tá startup fáza, tá nábehová fáza, sa rozdelila do 15 business etap. Každá etapa je prísne zadefinovaná. Aké druhý prác, koľko financií musí byť do spoločnosti prijatý, aké úkony je potrebné spraviť. Keď sa splňa všetky tie parametre etapy, tak sa prichádza na ďalšiu etapu. Momentálne sa nachádzame v predposlednej 14.
A preto z tohto celého startupu sa ľudia z celého sveta zapájali do projektu. Samozrejme, tie podmienky neboli stále rovnaké. V roku 2014 existovali veľké rizika. Nebola technológia hotová. Nemali sme inžinierov. Nezúčastnili sme sa zatiaľ žiadnej výstavy. Nebol vybudovaný ekotechnopark. Nebola prevedená certifikácia. Čiže tie rizika boli naozaj vysoké. Ale vedenie spoločnosti sa rozhodlo, že za kreditovanie spoločnosti alebo za prispätie do projektu týmto investorom spoločnosť na oplátku dá zameniteľné opcie na budúce akcie. Startupové podiely. Každý jeden startupový podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. Čiže keď sa urobila inflácia, každý jeden podiel má hodnotu 1 americký dolár, ktorý je potvrdený samozrejme certifikátom a je potvrdený v konvertibilnej zmluve. A každá etapa má svoje diskonty, svoje zľavy. Samozrejme v tých začiatkoch tie diskonty alebo tie zľavy boli veľmi vysoké. Až 1500. Aby sa nejaké peniaze pozbierali. A vtedy bolo samozrejme, boli videá veľa imitovaných videí. Imitácie. Animované, tak chcem povedať, videá. Ale ako sa plnili úlohy každej etapy, tak sa postupovalo ďalej. Ako som povedal, teraz sa nachádzame v predposlednej 14. etape. Čiže už nie je veľa času na zapojenie sa do tohto projektu. Čiže každá tá investícia, každý ten kredit do spoločnosti sa robí na základe konvertibilnej zmluvy, kde sú všetky práva investorov. Na základe tejto konvertibilnej zmluvy sa môžete stať majiteľom podielov alebo držiteľom podielov. Ja to za chvíľu vysvetlím, ten rozdiel. Samozrejme, že každý má na výber. Ten diskont momentálne v tej 14. etape, ten priemerný diskont je zhruba 1:30, 1:30, 1:40. To znamená, že tá reálna hodnota podielov momentálne je 40 krát nižšia ako 1 dolár. Ako nominálna hodnota každého podiel 1 dolár. A spoločnosť samozrejme, že plánuje IPO, Initial Public Offering, prechod na burzu, a prechod na burzu sa bude diať práve na základe tej konvertibilnej zmluvy, to znamená výmeny tých podielov za obchodovateľné akcie v pomere 1:1 a nominálna hodnota bude 1 dolár. To znamená, že koncom 15. etapy tá reálna hodnota, ktorá je momentálne 0,033, keď povieme, že ten diskont je 1:33, sa vymení, sa priblíži k tej nominálnej hodnote, keď dosiahne 1 dolár. Keď sa nominálna hodnota bude rovnať reálnej hodnote, tak spoločnosť ide na burzu cez Initial Public Offering, čiže už tie podiely, ktoré máme doteraz, budú sa vymenia za obchodovateľné akcie 1:1. Poďme si to ukázať na nejakom príklade. Samozrejme, že každý nový človek. Som hovoril v úvode, že máme možnosť pre ľudí zapojiť sa do tohto projektu aj pre takých, ktorí momentálne nemajú na podporu spoločnosti. Veľmi rýchlo si vedia zarobiť vedľajší príjem a potom urobiť investície. Poďme si to ukázať na jednom príklade, ako to funguje. Napríklad tento program alebo tento balík InnoTrans, totiž to máme rozpracované rôzne programy, rôzne balíky s možnosťou kreditovania tohto projektu. Kreditovanie alebo tá investícia môže byť urobená jednorázovo alebo na splátky. Máme na dvojmesačné splátky, 5-mesačné splátky, 9-mesačné splátky, 10-mesačné splátky.
Zaujímavosťou a veľmi dôležitým faktom pri splátkových programoch je to, že s akým diskontom začínate, takým aj ukončujete splátky a napriek tomu, že by sa už počas vášho splátkového kalendára prešlo na ďalšiu etapu s nižším diskontom. Čiže pri investícii napríklad 1000 dolárov, je to s diskontom 1:33, keď vydelíte 1:33, dostávate 0,033 dolára. To je reálna hodnota tých podielov. Čiže za 1000 dolárov dostávate 33 tisíc podielov momentálne. A som hovoril, že na burzu sa ide s nominálnou hodnotou 1 dolár. Čiže okamžite, keď spoločnosť vyvedie svoje akcie na burzu, tak ste majiteľom 33 tisíc obchodovateľných akcií začiatočnou nominálnou hodnotou 1 dolár jedna akcia. Potom vy sa môžete rozhodnúť, čo s tým akciami urobiť. Samozrejme, tam je nejaká obmedzená doba, nebudem teraz presne hádať, nejakých 120 dní, keď sa nemôže s akciami hýbať na trhu, keď nová firma prišla na burzu, ale po tomto termíne už vy ste majiteľom normálne obchodovateľných akcií, môžete čas predať, môžete počkať na dividendy, ktoré sa budú vyplácať každý rok. Čiže tu máte možnosť vidieť, že za tých 5 rokov, keď sa začalo financovanie spoločnosti, keď v začiatkoch tie diskonty boli 1:1500, vidíte si 1:1500, dostali 0,000, možno 8. Čiže to vnútorné spodnocovanie podielov spoločnosti, čo sa 44 krát spodnotili tie vnútorné tie podiely. Samozrejme, ako som hovoril, je možnosť aj na splátky, napríklad v tomto prípade dvakrát splátka po 300 dolárov, spolu 600 dolárov, dostávať 18 tisíc podielov. Môžete dať investície na meno vašich detí, vašich vnukov, keď dovršia 18 rok svojho života, tak sa im potom akcie prepíšu. Sú aj rôzne prémiové ponuky, napríklad pre investorov, pri investícii 25 tisíc dolárov, diskont 1:50, dostáva ten investor 1 250 000 podiel. Spomínal som aj splátky 10 mesiacov, najnižšia splátka 25 dolárov na mesiac, čiže 10 splátok, spolu zaplatíte 250 dolárov, dostávate ešte bónus 10% alebo 250 podielov. Tých splátok je naozaj spustu až do 5000 dolárov mesačne a tu vidíte jednotlivé diskonty. A ďalej tu máme investičné možnosti pre našich partnerov, už s tým, pre tých ľudí, ktorí sú našimi partnermi, to sú veľmi výhodné diskonty. Na tento rok, asi 5 mesiacov, sme vyšli so superinvestičnou ponukou 2020, kde pri diskonte 1:37 dostávate 74 740 podielov. Ak investujete za 5 mesiacov, dostávate ešte plus 2020 podielov ako bónus. Čiže spolu tie zaplatíte 2020 dolárov, ale tie splátky si môžete rozvrhnúť na 5 mesiacov. Najnovšia novinka, investujte s ponukami You Win, The World Wins, čiže vy vyhráte, aj svet vyhrá. Sú tu 4 možnosti, buď na splátky, alebo jednorazové investície. 400 dolárov, 900 dolárov, 4000 dolárov, alebo 9000 dolárov. Samozrejme, ako som hovoril, všetky možnosti sú aj na splátky po dobu 5 mesiacov. Aké sú vaše možnosti? A samozrejme, že máte možnosť výber. Ja som spomínal, že to kreditovanie spoločnosti je cez konvertibilnú zmluvu. A robíte tú istú vec, čo robí banka s vami, keď napríklad idete stavať dom. Idete do banky,
aby vám banka dala pôžičku alebo hypotéku na dom, ale banka povie, no ale aká je protihodnota. A vy dáte nejakú protihodnotu, napríklad rodičovský dom. Čiže banka si musí byť istá, že vy tie splátky budete splácať. V prípade, že nebudete splácať, tak vám zoberie ten rodičovský dom. Je to to isté, len v opačnom garde. My sme ako tá banka. My dávame spoločnosti pôžičku na dokončenie projektu, na dokončenie certifikačného procesu, na výstavbu napríklad budúci rok sa začne stavať vysokorýchlostná dráha v Abu Dhabi, tá s rýchlosťou 500 km za hodinu. Čiže my dávame pôžičku spoločnosti, alebo kreditujeme tento projekt. Za našu podporu projektu dostávame opciu na budúce akcie. My sa môžeme rozhodnúť tieto opcie nechať, tieto podiely startupové. Tým pádom sa stávame akcionármi Eurasia Railway Skyway System Holdingu, čiže spolumajiteľmi technológie a sme zaregistrovaní v registri akcionárov. Alebo sa môžeme rozhodnúť len čiste naozaj, že na určité obdobie spoločnosti poskytnem pôžičku, aby som si zabezpečil hodnotu mojich peňazí. Nakoľko spoločnosť dáva garanciu, že po 3 rokoch vašej investície je možnosť vrátenia vášho vkladu plus s maximálne 4% úrokom. Samozrejme, že tieto veci sú ošetrené v tej konvertibilnej zmluve. Čiže vy sa rozhodnete čakať na vrátenie svojho vkladu, ste veriteľ majúci záruku, banka je vašim veriteľom bez záruky. A po 3 rokoch môžete požiadať o vrátenie vášho vkladu, vášho kreditu alebo vašej investície na váš účet, ako som už hovoril, s maximálne 4% ročným úrokom. To je dobre, že má každý na výber. Viete, ja rád študujem rôzne knihy, ktoré sa týkajú úspechov nadnárodných spoločností. Je tu 6 nadnárodných spoločností, musím povedať gigantov. Všetky tieto spoločnosti majú jednu spoločnosť. Všetky začínali zo startupu, cez startup. Startup je výhodná fáza naštartovania alebo rozbehu spoločnosti, pokiaľ máte jasný cieľ, pokiaľ máte kvalitný výrobok, alebo kvalitnú službu, alebo kvalitnú technológiu a pokiaľ dokážete podporovať túto vašu technológiu, výrobok alebo službu s peniazmi počas startupu. 75% startupov zanikne, ako nedokážu financovať, výrobok je nekvalitný, alebo dokonca pracujú na podvode, že vôbec nejaký výrobok nevyvíjajú. Že tieto spoločnosti sa stali gigantami svetového, vo svetovom meritku, ale nie takými gigantami, akými sa stane Skyway. Ešte jednu spoločnosť by som vám chcel pripomenúť a poukázať na odlišnosť. Facebook. Zuckerberg budoval, pripravoval spoločnosť Facebook 7 rokov na IPO, Initial Public Offering. 7 rokov trvala startupová fáza Facebooku. Takže bola uzatvorená. Nemohli sme investovať do startupovej fázy Facebooku, keď startupové podiely boli na nízkych hodnotách. Zuckerberg začal budovať Facebook na svojej univerzite, kde študoval, potom pripojil ďalšiu univerzitu. A takto začala história Facebooku. Od roku 2004 do roku 2012 bola startupovej fáze. Samozrejme, že mal podporovateľov, ktorí investovali. Len ten startup nebol verejný. Náš startup je verejný.
Tu má každý voľný prístup. Každý môže prispieť, či už formou takou alebo takou. Či chce byť majiteľom podielov a neskôrších obchodovateľných akcií, alebo len držiteľom s istotou, že investície sa mu vrátia späť. Preto hovoríme o zabezpečenom investovaní. Čo teraz už investujú do akcií Facebooku? Myslím, okolo $80 momentálne hodnotu, ale tu tá hodnota bola na centu. Takisto ako momentálne naše podiely aj centové hodnoty. Takže je to naozaj veľká príležitosť aj pre nových ľudí, ktorých dokážeme veľmi rýchlo zaučiť, naučiť. Všetko, čo je potrebné, nepotrebuje nikto extra nejaké vzdelanie. A je to samozrejme aj pre tých ľudí, ktorí majú peniaze a rozmýšľajú o výhodnom investovaní. Čo vám ponúkam? Ponúkame vám férovú spoluprácu. Školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmov, podporu 24 hodín, 7 dní v týždni. Aby ste si nemysleli, že ste sami v tomto projekte. Doteraz investovalo do projektu viac ako 400 tisíc investorov z viac ako 170 krajín sveta. Je to aj vaša životná šanca? Čo spočívajú výhody investovania? Váš podiel vo svetovej korporácii s možnosťou sa deliť o zisk. Je to jedinečná možnosť, že v tejto fáze startupu byť spoluvlastníkom spoločnosti, ktorá sa veľmi dynamicky rozvíja. Samozrejme spoluvlastníkom podľa počtu vašich podielov. Dividendy. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získavať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti každý rok. Zmluvou je stanovené, že minimálne 20% zo zisku každý rok pôjde na vyplatenie dividend investorom ako poďakovanie za ich príspevok do projektu. Vykúpenie akcií. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií, ktoré aj urobilo v októbri 2018, bolo prvých 5 tisíc investorov spoločnosti schopných predať svoje akcie so ziskom až 10 násobku. To, čo zainvestovali. Osobne si myslím, že pred IPO ešte takáto jedna možnosť bude, že spoločnosť bude chcieť odkúpiť podiely od svojich investorov. Dedičnosť. Ako náhle spoločnosť vstúpi na burzu, akcie máte obchodovateľné, je to ako váš majetok, ako dom alebo auto a môžete ich preniesť na svoje deti a vnúčatá.